Takže znovu sa posudzujú dejiny tu priamo na námestí. Možno, že by tento nápis bol aj 100% pravdivý, keby sme zistili, že či ten sudca alebo tá sudkyňa, ktorá podpísala rozsudok smrti nad Horákovou, bola komunistka alebo nebola. Potom by to bol zrejme 100% pravoplatný a správny tento výrok, tento plagát. Ale pokiaľ ja viem, zatiaľ rozsudky podpisujú sudcovia a nie komunisti. Komunisti si môžu niečo objednať, ale na to, aby niekto nepodliehol tlaku a spravodlivo posudzoval zákony, na to sú tu sudcovia, boli vždy a zostanú. Takže neviem, nakoľko je tento výrok správny, či sudca, ktorý podpísal rozsudok trestu smrti, alebo sudkyňa bola komunistka, alebo nie. A či to robila na objednávku komunistov doslova. Prosím vás, ten sudca, čo podpísal ten rozsudok smrti, bol komunista, alebo nebol? Lebo zatiaľ komunisti, hej? Takže takto myslel, že komunisti vraždili. On podepsal, ale podepsali to hlavne tie vedoucí predstavitelé strany. No ale oni nemajú právo moc rozhodovať rozsudky. Ale rozhodovali o tom. No a kde boli sudcovia? Ty to podepsali. No tak ale potom oni sú vrahovia, a nie komunisti. Komunisti sú vrahovia. Nie, šéfe, tak keď bol ten komunista alebo komunistka, čo podpísala ten... Komunisti rozhodli o tom... Mladý muž, prácou sudcov je nepodliehať okoliu. Ne, to tak, za komunistu to tak není pravda. O tom, kdo to bude soudit, rozhodli ty představitelé... Dobre, ale konec konce podpísal sudca o sudok smrti. A podepsal Gottwald. No tak Gottwald nemal tú pravomoc, ale sudca mal. Odmýhnutí milosti podepsal Gottwald. Trošku to máte nejasné práve. Komunisti nemajú pravomoc rozsudky podpisovať. Ona bola popravená, ona nebola zastrelená, ona bola normálne popravená súdom. Ak bol ten sudca komunista, áno, ale ak nebol, tak to potom je problém. Všichni byli komunisti. Myslíte? Aby vám svěřili soudit Horákovou, tak musel jste mít stanicu. No, my máme dneska Kočnera na Slovensku, Kočnera. A on nič nebol, iba normálny zlodej. Ale kto nerobil svoju robotu, boli sudcovia 10 rokov. No však ja vám práve vysvetľujem, že tí sudcovia nerobili svoju robotu, Kočner robil svoju robotu, kradol. Ale kto nerobil svoju robotu na Slovensku, to boli sudcovia 10 rokov. Či myslíte, že majú nejaké nové dôkazy? No takže ak bol ten sudca, čo podpísal ten rozsudok komunista, vtedy je to pravdivé, inakšie nie, komunisti nemôžu vraždiť justične. No ale na to je sudca, sudca je na to, aby nepodliehal tlaku, aby rozhodoval nezávisle. Dopustila před tímto zákonem. Dobře, však. Podívejte se, já jsem o tom dělal desetidílnej dokumentární film. A vy jste dokonce filmoval. Podívejte se na Proces H, na i vysílání České televize. A tam to budete mít všechno. A vaše jméno, můžu se zpýtať? Martin Vadas se jmenuje. Vada? Vadas. Vadas. No tak potom mi to vysvětlíte, já jsem žartoval. 10x52 minut se podívejte na celý proces o všech a tam všechno uvidíte, co se... Môžem to uverejniť? Dobre, ďakujem.